Pane, Ty si radosť aj v každom nečase. Moje srdce pri myšlienke na Teba od radosti skáče. Pane, aj keď smutok mám, s Tebou všetko prekonám. Pane, aj keď môj kríž ťažký je, s Tebou sa neviem vzdať nádeje. Pane, aj keď sa nedieje, ako ja chcem, ja Ti verím, vo všetkom dôverujem, že Ty to riadíš úplne, že ma nenecháš duchovne na mizine, že niečo sa deje, aj keď sa zdá, že všetko zmarené je, že svitne deň a príde svetlo a odhrnie Boh z môjho života záveje. Že Ty, Boh, si lekár všetkých duší, len Ty. Prenechávam Ti celú moju rodinu. Pane, ja verím v zázraky. Ja viem, že Tvoje slovo moc veľkú má. Mňa v živote podopiera modlitba. Aj keď ju nevypočuješ okamžite, to nič. Časopriestor, matériu a udalosti v živote napravíš. Drahý Pane, to nič, že moje deti žijú v nečase. Veď Ty, Boh, ich hreješ v srdci. Ich srdce od radosti skáče. Áno, Boh na nebi, silný bojovník. Teba nepremôžu žiadny diabli, ani démoni, vôbec nik. Ty, bodyguard mojich detí a celej rodiny. Ty mi dávaš do života toľko sily. Tvoj pohľad je ako kryštál čistý. Pane láskavý, uzdrav moje zmysly, zlep kúsky mojej rozbitej rodiny. Modlitbou o to som ťa prosila dlhé hodiny. Ja viem, že Ty všetko otočíš a napravíš. Všetku mágiu, ezoteriku, zlých duchov odstrániš. No Ty chceš, aby sme sa vnútorne k Tebe pozdvihli, Pane, a budovali v srdci nebeské kráľovstvo. Nech sa tak stane. Chválim Božiu voľu, ktorá je riešením vo všetkom. Ona poklad je najdokonalejším liekom. Tvoje diela krásne a múdre sú, Pane, Tvoje vedenie a učenie prevzácne. Tvoje nežnosti sa nič nevyrovná, hoci kalich svoj horký každá duša musí vypiť do dna. Pane, môj sprievodca na krížovej ceste, opieram sa o Teba, ak sú obrovské balvany v mojej ceste. Ty si učiteľ dokonalý. Učíš nás duchovné vedy, aj keď rozum máme malý. Ty nás učíš konať veľkolepé veci, aj keď chyby máme ako smeti. Neustále ťa prosím, príď, Pane, príď. Však len Ty nás ochrániš. Len Ty vyriešiš a rozuzlíš všetky uzly života, ktoré nás ničia, nedajú pokoja. Príď, Pane, k nám. Ja sa k Tebe vždy ponáhľam. Svoje srdce Ti dám, miesto pre Teba vytváram.
Buď na prvom mieste ty, ako víťaz na olympiáde, kde sa ťažko zápasí. Si jednotka vo všetkom, môj pane, chcem byť tvojím sluhom. Daj mi prácu, akú chceš. Milujem ťa, neobanuješ. Nezabúdaj, pane, na moju rodinu, prosím ťa. Daj im silu prekonať zlo, vždy slávim ťa. Uveď všetko do Božieho poriadku podľa svätej vôle. Časopriestor, materiu, udalosti zmeň, nech svojvôľa nikoho nič nezmôže. Pane, ďakujem, že si vládca všetkého. Nebojím sa s tebou už viac, ja, sveta pekelného. Amen.